keď som mal asi 10 rokov, sme sa presťahovali do Straňa. A vlastne všetci, či už zo Straňanská mienky, mali kopec súrodencov, kopec bratov. A ja som si tiež tak večer želal, že by som chcel mať niekedy brata. Len moja idea bola, že budem mať 2 metre, 100 kila a budem ma chrániť. Miesto toho prišlo vývino, samozrejme. A 100 kila bolo tak akurát v plienkach, ktoré som musel meniť. Keď sme raz prišli zo zahraničia s mojou manželkou a mamina nám oznámila, máme tu návštevu. Hovorím, OK. Tak som sa šiel zoznámiť s Alexandrou. A to isté ako brat. Neviem. Hovorím, OK, veľa sa nedozviem asi. Ale mám manželku, takú trošku psycholožku. A vlastne keď sme odchádzali zo Straňan, tak mi vraví, že budem mať skvelú švagrovú. A hovorím, jakú švagrovú, sú spolu pol roka. A dneska sa pozrieme, po 6 rokoch, aký je výsledok, tak mal pravdu. A sme rádi, že ťa máme. Myslím, že vám to bude vážne fungovať a na vašu lásku. Na zdravie. Aby ste sa ľúbili v dobrom aj zlom. A aby ste sa posinkovali stále takto ako my dvaja. A veľa rokov spoločného života. Milión. Milión. Milión eur vám prajem ja. A nech sa ti Miro nepostaví. Zlý človek do cesty. Nevzdávajte sa tej lásky, ale prejavujte si ju navzájom, aby zo dňa na deň rástla.